Dobre, dneska balíme objednávku číslo 26303. Počkaj, ne, 23603. Presne tak som zapomnil, nevadí. Je to Gundam objednávka, mali sme tam tento nádherný odkaz. Ďakujeme, aj tebe želáme šťastné a veselé a samozrejme ti pošleme nejaký vianočný darček na konci videa. No, čo je v tejto objednávke? Je tam jeden tento GM Command, tento krásny malinký model. Potom náš posledný Nobel Gundam. Týchto sme mali naozaj veľa na sklade, všetky sa vypredali, není sa čom diviť, ten model je úplne fantastický, hlavne keď máte rady Sailor Moon alebo niečo také čudné. Následovné, tiež posledný na sklade, čo máme, Daniel Gundam. Toto mi príde taký, že OP hlavná postava, hej, aj keď toto nebola hlavná postava podľa mňa. A potom tu máme Moderoid, konkurencia Bandaiu, z Evangelionu model 2. No, a keďže sme si to vybrali do videa, tak ako vianočný darček, si posielame tohto malého dráčika. Dúfam, že táto poteší a vidíme sa my v ďalšom videu. Čaute.